ona sa mi tu začne rehotať. Pardon. 30 rokov za nami, jedno priateľstvo, spoločné výzvy. No a on, aj takú dôležitosť som tu chcela dať a pozrite sa na ňu. Ja som ti za to ale veľmi vďačná. Díky. Nevadí. Pointa. Najťažšie máme za sebou. Chápete? To je perfektné. Pokiaľ viem, prvý týždeň nám prežili všetci klienti. No, dobre. Ťažké je už naozaj za nami. Odteraz je to už len lepšie a lepšie. A odteraz začnete mať už všelijaké vymýšľance, hej? Už teraz sa možno cítite ako šéf kuchárky. Už teraz určite cítite nejaké tie centimetre na voľných nohaviciach. Ano. To som si ja hneď ako prvé, že aha, už mi to začína byť voľné. A začala som vymýšľať. Tak poďme si to trošku povedať, čo nás bude čakať v 2. a v 3. týždni. Čo pridáme do stravy? Podelíme sa zase s nejakými receptami. A tešíme sa na vaše komentáre. A ty povieš, čo s tou pleťou ten 2. a 3. týždeň? Áno, ešte aj toto. Aj pleť tu máme, pretože čo? Pleť je náš najväčší vyučovací orgán a ukazuje nám, čo máme v bruchu. Tak. 2. 3. týždeň. Klientky začnú štandardne vymýšľať. A teraz si dajte, prosím vás, si doštelujte uška, pretože stop, žiadne vymýšľanie. Začnete sa lepšie cítiť a máte chuť. Teraz už môžem vybehnúť napríklad aj na ten najväčší kopec u nás tuto na Slovensku, rýchlo, hneď a zaraz a začnem športovať a behať a chudnúť ešte viac a rýchlejšie, aby som bola vitálnejšia. Prosím vás, to telo stále ešte detoxikuje, čo znamená, že pracuje niekoľkonásobne viac ako bežne. Inak to vám hovorí tá, ktorá keď ide do detoxu a ona prešla teda aj takými očistami, že 14 dní na vode a tak. Viete, čo som ja musela robiť, aby som ju skrotila, pretože ona chcela behať, ja neviem, čo hovorím, ti hrabe, hovorím, čo učíš tých ľudí. No a toto je vždycky problém, že my na tom druhom to vidíme, ale seba tak nedokážeme nejakým spôsobom dať do kolají, pretože máme tie pocity a máme tú silu zrazu. Tak prosím vás, naozaj ju počúvajte teraz. Hovorím z vlastnej skúsenosti. Kedy som v detoxe išla si zabehať a potom 3 dní som bola skoro nebohá, takže áno. Dajte sa do kľudu a do pohody. Doprajte si prechádzky v prírode. Kľudne. Zoberte aj rodinu, to by bolo skvelé. Ale nechystajte sa hneď začať športovať. Je iné pre ľudí, ktorí športovali aj predtým. A je iné, keď teraz si vymyslíte, dnes začnem behať, dnes začnem cvičiť, dnes už pôjdem do fitka, lebo vládzem. Počkajte s tým naozaj po tom 7. týždni. Doprajte tomu telu čas, aby mohlo robiť tú svoju prácu. Prečo jarná očista a detoxikačný program funguje? Pretože naše telo má samoliečebnú schopnosť. A nie je to nič ezoterické. Je to úplne obyčajná vec. Predstavte si, že sa v kuchyni porežete, kráte zeleninu a sa porežete. Čo za pár dní urobí tá koža? Ty si tu odborník na kožu? Zahojí sa. Výborne. Takže naše telo má samoliečebnú schopnosť. Ono sa samo zahojí. A to isté, keď my mu dáme priestor a čas, tak ono sa samo vydetoxikuje, vyčistí, vylieči znútra a začne fungovať lepšie. Jediné, čo na to potrebuje, je, aby sme do ňa nešpárali a nezaťažovali naviac. Takže prosím, ľahké prechádzky? Určite áno. Dlhé vychádzky? Určite áno. Dlhá vaňa a ísť o hodinu skôr spať? Určite áno. Ešte stále si doprajte ten čas, hodinku v kúpeľni, dať si masku, ľahnúť si do vane, dať si celotelový peeling, lebo naša koža je náš najväčší detoxikačný orgán, takže nech tá nečistoty idú nielen cez pleť, ale aj z tej kože von. A postarajte sa o seba v zmysle nežne, jemne, tak, jak by ste sa starali o babetko, pretože to vaše telo teraz takú starostlivosť naozaj potrebuje. Jemnú a pozornú. A pomalú. Pomalú a jednoduchú. Toto bude asi heslo podľa mňa naše, že pomaly a jednoducho. Jednoduché kroky, to je aj ľudský webová stránka, presne je preto tak nazvaná, pretože my naozaj v dnešnej dobe nás marketing častokrát tlačí do toho, aké všelijaké výmyšľance, zlepšováky, zjednodušováky. A pritom sú to tak komplikované veci, ktoré nie sú uchopiteľné a nie je možné ich dať a zaradiť do bežného života na dlhú dobu. Dáte ich na krátku dobu, schudnete, ale potom to nie je uchopiteľné na dlhú dobu. Áno, aj tento týždeň nie je uchopiteľný na celý život. Pre väčšinu ľudí na tejto planete. Ale to nie je ten životný štýl. To bolo len preto, aby sa naštartovalo to samoliečenie toho tela a teraz si budeme pomaličky nastavovať to, ako sa budeme stravovať a nebojte sa, budete tam mať aj mäso, aj všetky ostatné veci. Takže
Druhý, tretí týždeň. Čo by sme pridali? Pridávame med, osladíme si život. Čiže kto má rád sladké raňajky a ako raňajky si zobral napríklad kaše s rastlinným mliekom, pridáte si medík, nielen ovocie a už to bude zase o niečo trošičku viac chutné. Kto si sladil kávu, kľudne ju vyskúšajte s tým medom alebo do čaju. Mne to na tú noc naozaj robí, aj med odporúčajú na noc, robí kvalitnejší a lepší spánok. Ja si ho napríklad viem dať do teplého kokosového mlieka, pol kávovej lyžičky alebo kávovú lyžičku medu. Môžete aj do studeného, ale ja na tú noc mi tak ide to teplé a vtedy mám naozaj veľmi pokojný a kvalitný spánok. Hej, takže med je super, na toto sa vždy teším a ja si tak pamätám, fakt sa mi to deje každý rok, že keď pridáme ten med, tak mi príde extrémne sladký. Áno. Ako brutál, hovorím si, to je mega. Tak ako sa vyčistia tie chute, to sme už spomínali, že sa vyčistia všetky zmysly, ale vyčistia sa aj tie chuťové poháriky. Zrazu začneme cítiť skutočnú a reálnu chuť tých potravín, ktorá nám predtým unikala. Tento stav sa ťažko opisuje a zažije ho každý z nás, kto sa do tohto príde. Áno, on je taký, nedá sa celkom presne identifikovať, lebo je to taký vnútorný pocit, že naozaj sa cítim dobre, ani to neviem popísať, prečo sa cítim dobre, prečo sa cítim lepšie. Zrazu prestanem sa stresovať s tým, čo môžem, čo nemôžem, pretože pridaním medu ja už predbieham. Tretí týždeň cestovín, bezvaječných a bezlepkových. Tretí týždeň pridáme bezvaječné, bezlepkové cestoviny, čiže rýžové, kukuričné, proteínové, v zmysle hrachové, šošovicové. A to sme úplne, že šéf kuchárky už, to zrazu sa nám takto... Doteraz sme boli takto a stresovali sme sa a zrazu vidíme takto a to, aké to množstvo receptov nám pribudne. A je to naozaj o tom, že si začneme zamilovávať ten životný štýl, pretože príprava tých jedál naozaj trvá 15 minút a máme vždy čerstvé jedlo, kvalitné, hodnotné a to telo sa naozaj nám za to odvďačí. Áno, a krásne naozaj regeneruje. V tomto treťom týždni alebo v druhý, tretí týždeň už tá naša pleť dodetoxikovala. Ona už naozaj vylúčila väčšinu tých usadených dlhodobých toxínov, ktoré sa v tej pokožke nachádzali a tým, že je taká spriechodnená, tak prichádza na rad čas, kedy ju treba mega extrémne zahydratovať. Hydratovať ale nie len na povrchu, ale v hĺbke, čiže hĺbkovo-hydratačné séra, ideálne z kategórie Dermaspa. Dermaspa je taká nová kategória, je na trhu asi 7 alebo 8 rokov. Je to kategória, ktorá z toho názvu vyplýva, že Dermaspa, niečo sa nám to už s tým wellnessom. Jednoducho má toľko účinných látok, že je to naviac oproti účinným látkam, ktoré bežne sú v sérach, ale nie je to efekt invazívnych zákrokov. Ja som teda zástanca invazívnych zákrokov úplne nie je. Prečo a kedy ich odporúčam, tak to kľudne si pozrite na mojej webovej stránke. Ja si za týmto názorom stojím a z hľadiska mojej skúsenosti a odbornosti, ale sú prípady, kedy ich naozaj aj odporúčam. Ale touto kategóriou Dermaspa urobíme o 80% rýchlejší a vyšší efekt ako s bežnými sérami. Čiže hydratačné super sérum z kategórie Dermaspa, hydratačné séra, hydratačné masky, tak ako sme povedali, gelová hydratačná maska vo veľkej vrstve na noc každý deň, aby sme tú pleť celú dohydratovali. Ja som mala teraz zase taký čerstvý zážitok a jedna klientka so mnou volala, že sa vyše 20 rokov venuje kozmetike a až po zliadnutí mojich videí pochopila, prečo ona stále cíti, že jej tú pleť pne a pritom robí s kozmetikou a používa kvalitné veci, aj kvalitné hydratačné krémy, ale stále má pocit suchosti. A ten pocit suchosti vychádza znútra, z hĺbky tej pleti. Ona jednoducho, tie bunky vnútri, keď sú zahydratované, sú krásne okrúhle. A keď nie sú dobre zahydratované, oni sa takto scvrkávajú a tým pádom scvrkávajú celú tú pokožku. A my síce toto hydratujeme, olejujeme, ten povrch, ktorého sa chytáme, ale vnútri sa nám to stále scvrkáva a nemáme taký komfortný pocit. Keď tú pleť spriechodnenú, lebo keby ona nebola spriechodnená, tak to tam nedostanete. To je, ako keby ste sa obalili igelitom a nacapali si na to krém, no tak veľa do tej pleti neprejde, hej? Tým, že my sme ten igelit strhli,
tak tá hydratácia teraz naozaj môže ísť úplne do hĺbky. A keď tam sa to začne takto rozpínať, tak sa nám vyhľadia vrásky. Normálne potom to 2., 3. týždeň, ak budete kvalitne hydratovať tú pleť, tak urobte si fotku inak, to sme mohli povedať na začiatku, že urobte si fotku pred a po. No ale tak stihnite to aspoň teraz. A porovnajte si po tomto 2., 3. týždni, kedy extrémne dohydratujete tú pleť a očné okolie, a uvidíte obrovský rozdiel. Budete mať o 70% menej vrások na pleti, budete mať stiahnutú rosaceu a po exéme nebude ani zmienky. Hej? Po exéme na pleti, na tvári. Kožný exém začne sa vám sťahovať, pokiaľ ste na ňo predtým trpeli dlhodobo. Už teraz budete mať stiahnutý exém aj na koži, takisto ju treba začať dohydratovávať špeciálnymi telovými mliekami, ktoré obsahujú vysoký podiel bambuckého masla a hydratačných zložiek. A po ukončení tohto detoxu ja vám garantujem, že aj ten najsilnejší exém alebo exematické prejavy, ktoré ste mali, tak budete mať o 70 až 80% menej. Ty si mala tiež takú skúsenosť s dcerou, že? S tým exémom. Áno, samozrejme, že som to s tebou riešila. Moja dcera zhruba 2,5 roku sa jej vyrútil exém skoro na celom tele. A nie, že len mala lézie suché šupiny, tie suché šupiny potom prešli do takého pár milimetrového zhrubnutia, červené, krvavé, rozpukané a plus dopukané záhyby, či na rukách, alebo na lakťoch, alebo v kolenách. A na tom krku to bolo aj poza uška, aj ten krk bol naozaj veľmi vážny. A samozrejme, že som to konzultovala s tebou, riešili sme tú pleť a keďže sme mali poznatky aj jedna, aj druhá o tom, že tie prejavy na tej pleti idú znútra z tela, takže v momente som zmenila stravu, bezlepková, bezmliečná. Tieto dve veci sú ako prvé, ktoré sa odporúčajú vyhodiť zo stravy. A do týždňa sa nám dal exém, teda dcére sa dal exém, zhruba 80-90% sa skľudnil. Doteraz je na tejto strave a stále máme čo jesť. Aj keď sú tam nejaké tie obmedzenia, a však tie stoja za to. Niekoľkokrát som skúšala opätovne nabehnúť na tú stravu, robila som skúšku. Po eliminačnej diete sa samozrejme urobí skúška s pridaním enzymov, aby to telo zvládlo, ale naozaj pre tú dceru toto nie je cesta. A áno, starostlivosť o pokožku je trvalá, exematickú už takáto, takže naozaj tá zvýšené premasťovanie, zvýšená starostlivosť tam stále je. A určite tá strava znútra robí. To je tak, ako sme si povedali v predchádzajúcom videu, ono to stále ide ruka v ruke. Strava a starostlivosť, produkty, kvalitné strava a starostlivosť, hej. Takže tomu sa nevyhneme. Pokiaľ si niekto myslí, že tak ja na chvíľu budem držať dietu, takto bavíme sa o tom, pokiaľ máme nejaké zdravotné problémy, hej. V zmysle exém, veľké akné, rozmnožené po tvári, po chrbte a tak ďalej. A ak si myslíte, že 2-3 týždne podržíte dietu a potom už to nebude, nie. Ja vám to hovorím na rovinu, nie, neexistuje zázračný produkt, neexistuje zázračná žiadna tinktúra alebo doplnok výživy, ktorý si dáte a toto zmizne. Jednoducho to je preto, lebo to vaše telo to nechce, nevie to stráviť, nie je to pre ňoho vhodné a preto to nemáme konzumovať. Takže nájdeme si náhradu, ktorá nám bude robiť dobre a našťastie v dnešnej dobe naozaj tých náhrad je mega veľa. My keď sme prvýkrát začali aj s týmto jarným detoxom, alebo teda s jarnou očistou a predtým ešte, kým sme na toto nabehli, ja mám syna úplne skvelého, fantastického, aktuálne má 19 rokov, ale narodil sa s poruchou trávenia. Takže my sme od malička skoro 3 roky ležali v nemocniciach, snažili sa mu prísť na to, čo mu je, prečo mu je, ako mu je. On teda nemal exémy, ale preháňalo ho hnačky, vysoké teploty, ako reagoval týmto spôsobom. A vtedy, keď sme chceli niečo bezlepkové, to bolo umenie niečo zohnať, ako bolo to naozaj veľmi náročné. V dnešnej dobe na všetko máme náhrady, takže skúsme to tak prijať, že takto je stav, toto moje telo nechce, nepolemizujme o tom, nehľadajme príčinu, neledme to liekmi, jednoducho to tam nedávajme. Bodka. Dáme tam niečo iné. Máme vegánske smotany, ktoré plnohodnotne nahradia mliečny výrobok. Máme bezlepkové pečivo, bezlepkové jedlá, múky. Všetko je plno nahraditeľné a nie je to také cenovo nedostupné, ako bola kedy. Ešte pre lepšie pochopenie klientkám to častokrát prirovnávam k tomu, ak máte raz auto na diesel, na naftu,
A čo sa stane, keď tam natankujeme benzín? Asi budeme za chvíľočku volať manželovi, že niečo sa pokazilo. Áno. To isté je s našim telom. Keď raz niečo nemá rado, keď je raz nastavené, príjma nejaký druh potraviny a nemá to rado, netrávi to, nerobí mu to dobre, robí mu to zápaly, robí nám to únavu, tak mu to jednoducho nedávajme. A áno, toto sú jednoduché kroky. Možno sa to nepočúva ľahko. Na začiatku to aj pre mňa bolo ako obrovský strašiak. Ja som bola z toho úplne vystresovaná. Chuďatko moje, čo bude jesť. No a je plný sily a akurát, čo mi sa odlišuje od spolužiakov, že nemá nadváhu. No tak neviem, či to je také strašné. Inak ja som ho presvedčila, že so mnou bude tiež jeden diel natáčať a práve o tom, ako chlapec v dnešnej dobe zvládol to, že sa stravuje inak, keď všetky decká chodia na fast foody, do mekáčov a neviem kde, hej, to je zmysel ich ideme von a on si tam štandardne nemá čo dať. Takže budete mať aj tento pohľad od mladých a verte, že my často tie deti ľutujeme, ale pritom oni to zvládajú úplne v pohode. To len my z toho častokrát ľahšie ako my. Áno, áno. Dobre, čo ešte na druhý, tretí týždeň? Takže nezačíname s žiadnymi strašnými cvičeniami. Pokiaľ ste predtým cvičili, ako ja napríklad som dosť aktívna fyzicky, tak ja počas tejto očisty vždy mám pocit, že mám extrémne veľa energie. A musím sa doslova krotiť a kontrolovať, aby som si ako keby nepridala na intenzite, ale dodržiavam to, čo som bežne robila predtým. To úplne v pohodičke zvládam, hej. Pokiaľ ste predtým nikdy nejako necvičili, nezačínajte teraz s prudkým cvičením. Úplne podľa mňa perfektné, absolútne dokonalé a postačujúce sú krátke prechádzky. Kombinované s dlhými. Vieš, ja som na ten objem. Chápete, pre chvíľu vám povedala, že pomaly a málo, hej? Takže dlhé prechádzky. Dobre, tak dlho si nechajte len na víkend. Ale naozaj, nezačína nič nové, pretože už presne sa v tele začína diať to, že už začneme mať pocit, že my vládzeme. Ale to telo z pozadí stále pracuje, stále detoxikuje, stále čistí, stále ešte pracuje niekoľkonásobne viac. Ako za bežnej prevádzky. A preto len do kľudu, len do pokoja, vaňu, prechádzka, krátka alebo dlhá. Ešte mne napadlo jedna vec, ktorú som si tak ja odpozorovala, je zmena cyklu ženského. Kľudne sa môže stať, že po takejto očiste buď dostanete menštruáciu skôr, alebo vám bude meškať. Je to úplne prirodzené, pretože to telo dostalo zrazu taký reštart, ako keď, viete, niekoho oživujú a strúhnú mu tam tie vaty, volty. No ja hovorím, že toto nie je fyzika a chcú ho oživiť, hej, tak to isté dostalo teraz naše telo takýto reštart a oni aj tie hormóny chvíľočku potrebujú, kým sa zase zosúladia, kým nabehnú, aha, ja tu mám niečo nové, tak ja mám sa nejako novo správať, hej, tak teraz čo mám robiť, mám ísť vylúčovať alebo nemám ísť vylúčovať, takže chvíľočku dajte tomu naozaj čas. A čo som si ale všimla s týmito ženskými hormónmi ja na sebe, vždy po tom 2., 3. týždni začínam byť veľmi kľudná. Úplne akože mega kľudná. Ako by ma nič nerozhádže. Som taká, že čo sa stresuješ? O čo ide? Hej? A to sa práve udeje tým, že to telo dostane vnútornú silu, ktorú predtým nemalo. Áno. Tým, že my vyčistíme to telo, zrazu sa otvoria baterky, ktoré tam ako keby neboli. A vy tým pádom, alebo my, každý jeden človek, dokáže sa na veci alebo na problémové veci pozrieť viac z nadhľadu. A je to taký ten vnútorný pokoj, ktorý vám už nikto nevezme, ak si ho nevezmete sami. Presne tak. Takže tešte sa, čaká nás už len lepšie a lepšie, už budeme len pridávať a pridávať stravy. Určite vás poprosíme, čo sa vám môže stať, a ja verím, že sa vám stane, že vaše kolegyne na vás budú vidieť výsledky, možno niekto z rodiny a vy poviete, áno, išla som do takej jarnej očisty. Nazdieľajte toto medzi svojimi známymi, odporúčte im tieto videá, pošlite im link, pošlite im naše webové stránky, nech sa popridávajú. Vôbec nevadí, ak sa rozhodnú začať až teraz, keď vy už končíte 3. týždeň a oni začnú. Jar, alebo celé jarné obdobie je vždycky veľmi vhodné na takúto jarnú očistu a aj keď pôjdu treba do kratšej verzie alebo pôjdu čiastočne, vždy to bude viac ako nič. Toto sa mne bežne stáva, alebo naozaj
po tých 3 týždňoch tie oči sa vám úplne vyjasnia. To budete pozerať, že nie takto žiaria oči. Áno, tak to budete presne vy. Pleť sa vyčistí, celá sa tak nejako narovnáte a tí ľudia si to všimnú okolo vás. Prosím, vy ste sa k tomuto nejakým spôsobom dostali, predpokladám cez nejaké odporúčanie. Odporúčte tieto stránky ďalej. No a budeme sa tešiť na vaše komentáre o tom, ako sa vám darí. Pod videom nájdete opäť všetky linky a tešíme sa v ďalšej sérii. Tešíme sa na vás. Ešte raz ďakujeme.